Ľudia si myslia, že stómia znamená slabosť. Mojím dnešným hosťom bude človek, ktorý si prešiel chorobou, operáciou a nezlomilo ho to. Dokonca si dovolím povedať, že začal dvíhať váhy, ktoré väčšina z nás ani neodlepí od zeme. A ako to všetko v jeho živote začalo, že sa dá titulovať ako strongman a čo to vlastne znamená, tak nám prišiel porozprávať svoj príbeh do nášho štúdia. Kým však prejdeme k môjmu hosťovi, moje meno je Beata Zabáková, pracujem pre spoločnosť Convatec v oblasti starostlivosti o stómiu už vyše 30 rokov a snažíme sa prinášať edukatívne alebo motivačné podcasty pre tých z vás, ktorí možno zobrali operáciu aj stómiu ako niečo, čo ich zastaví v živote. Toto bude podcast o osobných skúsenostiach môjho hostia, takže poprosím vás, to, čo je vám blízke, si z toho vezmite, to, čo nie, nechajte tak, ale odborné skúsenosti a poradenstvo to konzultujte so svojím lekárom alebo so sestrou. Takže dovolte mi privítať medzi nami môjho hostia a jeho manželku. Takže ja dám slovo najskôr manželke Nikol. Ahojte, dobrý deň. Matúš, ahoj. Ahojte. Keby ste sa nám na úvod predstavili, odkiaľ ste prišli, kto ste, čo ste? Prišli sme z Bratislavy, žijeme spolu 11 rokov, z toho 3 roky sme manželia. Mm-hmm. A máme malého 3-ročného syna. A takto nejak sa v živote snažíme. Čiže ty si ho Nikol zažila, keď nemal ešte stómiu. Áno. A potom teraz, keď už má stómiu. Áno? Áno. Zmenilo sa na vašom vzťahu, vo vašom živote niečo? No, rozšírilo nám to obzory. Veľa ľudí si určite myslí, že budú veľmi obmedzení kvôli nejakým možno zdravotným rizikám s tým spojeným, ale pre nás to bol opak. Uh-huh. A Matúš, ty si bol ako strongman ešte pred operáciou, alebo ako si sa dostal k tomu, že si sa rozhodol dvíhať ťažké váhy a ísť touto cestou? Tak ono to celé začalo na strednej, kde vlastne môj kamarát David ma priviedol k cvičeniu ako takému. Som mal vtedy 16 rokov a vlastne ja som si cvičil proste len tak pre seba, klasika, chalan, čo chodí cvičiť. A chcel som nejaké svoje, že maximálky a prekonávať sa a tak ďalej. Mm-hmm. Ale celé to začalo vlastne, že strongman, keď som za druhého kamaráta stretol Števa. Ten vlastne, to som ho videl v posilovni, že asi strongman, že no, nejak by sa dali do reči, že strongman a tak, že bude robiť súťaž prvú. A on pre neho prvú, tak však vyskúšam si to. Však mám nejakú silu, niečo dotrenujem a vyskúšam si to. Ako si vedel, že máš silu? Ako si na to prišiel? Lebo teba vidieť, ja len pre pripomenutie, tí z vás, ktorí poznáte Matúša zo sociálnych sietí, tak vidíte, aké váhy dvíha a to, ja neviem, ako sa na to príde, že mám tú schopnosť v sebe. Tak my sme sa bavili, že aké váhy tam chce dať, aké disciplíny, že dobre by to sedí a tak. Však vyskúšam si, že však prvú takú súťaž, takú menšiu. Mm-hmm. A vlastne tak cez neho som sa dal, že na strongman. Prvú súťaž som si spravil a bol som akože že kurník, že... To si mal koľko rokov? Ktorý som mal, když si bola tehotná. Už ste boli spolu? Áno, to už bolo po stómii. Áno, už si mal stómiu? Už som bol stómik, áno. Už si bol stómik a vtedy si povedal, že ideš dvíhať ťažké váhy, hej? Áno, ja som akože mal také ambície, že kurník, chcel by som súťažiť v niečom, a nevedel som, že v čom. Chcel som, že buď v páke, pretláčaní, alebo že proste nejaký že bench press, tlaky na lavičke, alebo niečo také, ale... Dobre, zastavím ťa, Matúš, mne to nedá, ja sa musím. Prečo si chcel, dokazoval si sám sebe niečo? Alebo... Aj sám sebe, určite aj... Sebavedomie si chcel zdvíhať? Aj sebavedomie, ale aj... Vtedy som ešte moc nefungoval na Instagrame. Nejaké videá som občas dával, neviem, či vôbec vedeli, že som stomik, ktorí ľudia. Mm-hmm. A povedal som si, že prečo nie, ako zvládam to, musím povedať, že musím zaklopať, že nemám problém so stomiou absolútne. Mm-hmm. Ani sa
nebojím sa o to, že by som mal nejakú herniu, musím povedať. Nikol, prosím ťa, nebojíš sa o neho? Proste má stómiu a dvíha také váhy? Ja mu dôverujem, pozná si on telo najlepšie, Aha. vie, čo robí. Nie je to tak, že by začal cvičiť až keď mal stómiu, on cvičil už pred ňou. A takže mal tam nejaký základ, mal svalnaté brucho, vyšportované, takže vie, čo zvládne. Nie je to také, že by celý život nič nerobil a teraz mám stómiu a teraz idem dvíhať neviem koľko kilo. To nie. Matúš, konzultoval si to s lekárom? Či môžeš? Ja už som to viackrát aj písal, alebo aj keď sa ma nejakí ľudia pýtali. Nie je to niečo, že by som sa chválil, ani aby si z toho ľudia brali príklad. Ale ja som 10 dní od operácie. Samozrejme som sa pýtal chirurga, že či môžem začať nejak dvíhať niečo. A tak teda prišiel som z kontroly domov a podbiehal som nejaké činky, nejaké zhyby zo záťažov a tak akože. A to bolo originál, neklamem, 10 dní od operácie. Ale nikomu to neodporúčam. Prosím vás, nikomu to ani nehovor na verejnosti. Bohužiaľ, teraz sme to už povedali a preto sa mi žiada povedať. Prosím vás, všetci, čo nás sledujete, Matúš, to je jeho osobná skúsenosť. Pozná limity svojho tela, to je veľmi fakt kľúčové povedať. A zistil, že čo môže, čo nemôže. Samozrejme, treba sa poradiť s lekárom. Je to na každom z vás, takže tuto zdieľame jeho osobnú skúsenosť. Tak. Je to veľmi, veľmi individuálna osobná skúsenosť. A hovorím, nie je to niečo, čím by som sa chválil, ale hovorím, keďže som cvičil od 16 a poznal som svoje telo už ako kvázi zdravý človek, aj keď za veľa to moc nestálo, keďže som mával aj 10-15 krát denne hnačku, takže to cvičenie až tak za veľa nestálo, aj keď som sa snažil ako. Jasné, ako niečo išlo hore, hej, ale dôležité je poznamenať, že poznám svoje telo. Vedel som, čo si môžem dovoliť. A ono som to aj cítil, že už som cítil, že taký tlak okolo stomie, že dobre, už teraz je moc, už musím dať pozor na to, hej. Takže ako, nie je to len tak, že hop, šup, tralala a idem dvíhať. Jasne. Ale proste naozaj, veľmi som si dala pozor, samozrejme, to nezľahčujem to. Jasne. Ale ako... Poznám svoje telo a musím povedať, že nebojím sa o stómiu vôbec. Skôr sa bojím mechanického poškodenia, čo sa mi minulý rok sa mi to stalo, že som si s jednoručkou proste prešiel s 50 kilovou po takto. Čiže s činkou? Trošku som si to natrhol a bál som sa, že jak to je, tak som utekal rýchlo domov, však to krváca, jak keď sa zarežú prasa. A našťastie nič, iba to bolo fakt, že len také jemné, trošku také očkerenie. Takže musím zaklopať, že okrem takéhoto, že mechanického poškodenia sa mi nikdy nič nestalo. A keď si na takej súťaži teda, už si to vyskúšal, aj teraz si bol na posledne na veľmi veľkej súťaži? To bolo majstrovstva Centrálnej Európy. A boli tam ľudia zo 16 krajín, tak sa to možno dá nazvať majstrovstva Európy. To bola kvalifikácia zase na svetovú súťaž. Tak. A ty si bol ako jediný stomik, sa dá povedať. Samozrejme. Že teda, a tam tí ľudia okolo teba vedeli, že máš stomiu? Že proste, alebo... Kto ma pozná, bolo tam kopa chalanov z Česka, čo sa poznáme, tak tí vedia, jasné. A kto ma vlastne však nesleduje, tak nemôže vedieť, že som stomik. Samozrejme. Není to ani potrebné rozprávať, to určite, ale teda niekto by si myslel, že to je ako taký handicap voči ostatným, ale teda teba to nelimituje, tá stómia podávať takéto výkony. Áno. Spomínal si, že predtým, ako si mal stómiu, tiež si cvičil, ale nebolo to nič moc, lebo aj naberanie na váhe, aj nejako ten tréning nebol kvalitný. Aj tá strava, čo si asi jedol, to telo si nezobralo to, čo malo, tú výživu. Zmenilo sa niečo v stravovaní predtým, ako si mal stómiu a teraz? Zmenilo sa to tak, že vlastne môžem jesť čokoľvek, čo chcem. Takže nelimituješ sa. Keď som mal chore črevo, tak tam človek urobil nejakú chybu a hneď som to pocítil, že som urobil chybu. A vlastne teraz, keď nehovorím o nejakom extréme, že zjem pol kila arašidov, áno, čo aj čo neodporúčam, áno. Tak to sú potom broky. To sú broky a má to tendenciu upchať stómiu. Áno. Nie je to moc príjemné. Alebo ja neviem, keď si dám kokosový koláčik, tak to cítim, že ten kokos je taký že nepríjemný, ale
okrem toho v podstate jem čokoľvek. Čiže sú začal nejaké chuť. špecifiká, Sú ktoré... takéto špecifické veci, ale vyslovene, že nemám problém s ničím. Práve aj tam sa mi otvorili dvere, že vlastne jem. Aby nie. Čo chcem. Odkedy mu spravili stómiu, pribral si koľko? Keď som, tak som mal nejakých 57 kg a teraz mám 80. V priebehu 7 rokov. Takže... Čiže už to telo dokáže si absorbovať z tej stravy to, čo potrebuje a buduje sa. Nikol, ako je to žiť v domácnosti s chlapom, ktorý má stómiu, pripravuje sa na súťaže, čo sa týka, najskôr o tej strave sa bavme. Staráš sa o neho, alebo to nechávaš na ňom? No jeho stravovanie je už dávno mimo moju kontrolu. Prečo? Kedysi som vyvárala ako vzorná gazdina, pravda, že, ale on už dneska povie také kvanta. Aha. Že čo aj navarím, to zje a o pol hodinu si dá druhý obed, tretí obed. Stále hladný chlap. Jejda, strašne. Áno, hej. Radšej šatiť, ako živiť už fakt. Naozaj, keď človek cvičí, tak ten metabolizmus má úplne iný. A zvlášť ešte ja pri stomii, to aj kolega v práci nechápe, že prečo každé 2 hodiny jem, alebo každé 3 hodiny som hladný, že však nabagruj sa, však ja sa nabagrujem. Ale mne to proste za tie 2-3 hodiny mi to vyjde a ja som zase hladný. Aha. Ešte pri tom, že mám nejaký ten veľký výdaj energetický a proste dokola ja musím každé 2-3 hodiny niečo zjesť. Aha. Je to dosť nepraktické, by som povedal. Tak určite. A teda zmenilo sa niečo, alebo takto, inak sa opýtam, že teraz máš nejaký ten režim, ako sa stravuješ mimo tréningov, alebo počas bežného tréningu a sú pred súťažou. Máš tam rozdiel? Ale je tam rozdiel určite. Pred súťažou minimálne ten mesiac proste McDonald's funguje, hranolky vysmažené, proste naozaj napúšťate o tou energiou. Kto to pozná tento šport, tak vie, že proste kalórie, Nutella, proste cukor, 2 litre koly úplne bez problémov. Takže energiu do seba. Nie je to z tohto hľadiska najzdravší šport na svete, ale áno, takto to je proste, že pred tou súťažou minimálne ten mesiac nabehnem takto a fungujem. Ale potom zase po súťaži normálne nabehnem na klasické veci nejaké. Ja mám hlavne rád kuracínu a bravčové, takže ako nejaké dúsené veci a tak, ako trošku ten žalúdok a trávenie ukludniť. Čiže Nikol, ty máš v tomto období určite kľud a pokoj, sám sa manažuje, čo sa týka stravy pred tou súťažou? Áno, trošku viac nakupovania mám, no. Tak, aby mal zásoby. Aby ostalo aj pre dieťa. Každý deň prakticky sa chodí do obchodu niekedy aj. Takže akože no. Čiže keby som sa ťa spýtala úplne jednoducho otázku, zdravá strava, nezdravá strava, nerozlišuješ to. Proste ješ to, čo ti chutí a... Hlavne pred súťažou. Pred súťažou. Keď je po súťaži alebo nejaký prestoj medzi súťažami, tak sa snažím ukludniť to trávenie. Nemám nejaké zažívacie problémy, ale nech si to trošku oddychne. Akože. Viacej domácej stravy, menej fast food. Presne tak. A dopraješ si alebo užívaš aj nejaké doplnkové, neviem, vitamíny alebo niečo, nejaké... Jasné, proteín určite. Niečo, že si dávaš na podporu tej Práškový energie. proteín určite, to je pre mňa základ. Ráno večer a po tréningu. Určite aminokyseliny. A klasické proste doplnky ako omega-3 C a tak ďalej. A čo pitný režim? Pitný režim, na to si musím dávať pozor. Naozaj, lebo pri tej stomii aj bežný človek sa ľahko dehydruje. A neraz som mal problémy aj po nejakom v lete hlavne, keď som fakt, že vypotil more, že som mal potom problém sa dostať nejak do normálu, tak som si musel naštudovať, že vlastne. Čo si pociťoval vtedy? Ako si cítil, že si dehydrovaný? Povedz ostatným ľuďom, lebo vieš, niektorí ľudia nepociťujú smäd, ale nejaké také tie symptómy? Ja mám napríklad bežne problémy, že mi praskajú koža na prstoch. To mám aj teraz. Čiže cítiš, že sa ťažšie hoja napríklad porezané prsty a tak. A to je u mňa známka proste dehydratácie. Že proste telo je dlhodobo dehydrované a nemám takú regeneráciu celkovú. Že človek je unavený, hlavne teda v lete. A
taká celková únava proste, že dojdeme z tréningu a ako, A zabúdaš piť, alebo nemáš čas, alebo sa ti nechce? zabudám, jasne, zabudám. Aha. Ale hovorím, že som si vlastne po x rokoch, že som stomik, som si vlastne poriadne naštudoval, že ako mám piť, aký mám pitný režim a vlastne mi to funguje. Takže človek sa učí proste Za pochodu na základe skúsenosti. Tak. A vlastne, keď som začal piť v podstate rehydratačné roztoky, ako si robím sám doma, úplne stačí, keď si človek dá vodu a sol. Nie, že teraz lyžičku soli, ale proste takú väčšiu štipku soli do klasického pohára, to úplne stačí napríklad. A už to telo lepšie príjme ako len obyčajnú vodu. Aj minerálka nie je zlá, ale no, u nás je to také špecifické. Samozrejme. Tá príprava na takú súťaž, ako aj ty chodíš, si vyžaduje nielen tú stravu a teda chodiť a tie váhy dvíhať a to telo, hej, zlepšovať, ale je to asi aj o hlave, o mentálnom nastavení. Čiže prosím ťa, povedz mi, aký si ty typ človeka normálne mimo obdobia súťažného. Aký si ty človek? Ako by si sa zhodnotil? Moment, ja sa opýtam Nikol. To bude asi lepšie. Nikol, aký je Matúš ako typ človeka, chalana, povahovo a mentálne? Je veľmi pokojný človek. Niečo ho len tak nevystresuje, keďže už toho má za sebou veľa. Vie sa nad veci povzniesť. Pokiaľ mu nepadne v kuchyni vrchnáčik, to potom počujeme. Celé poschodie, všakže. Takže vie pustiť parou. Áno, má také momenty. Ale pred súťažou, to je ako vlk v klietke. To treba sa len držať z cesty. Čiže, Matúš, prosím ťa, čo ti ide v hlave pred súťažou? Povedzme si taký mesiac pred súťažou, potom mi povedz 2 týždne pred súťažou a potom mi povedz také 2 dní pred súťažou. Prosím ťa, vysvetlí mi to. To je taká kolíska proste. Hore dole. No. Ako, jasné, že si nejak naplánujem ten tréning, aby som, dajme tomu, ako aj teraz, 2 týždne predtým dosiahol proste tie súťažné váhy, keď niečo má medzeru, čo som teda mal, dosť veľkú medzeru. Čo je súťažná váha pre teba? Povedz nám to všetkým. Čo tak dvíhaš? Koľko dvíhaš? Ja napríklad na súťaži sme mali vlastne to superiov, to je taká konštrukcia. Ono je to odvodené od toho, ako nosia kone, že sa im to zavesí za krk a ťahajú. Aha. Tak vlastne to sa zavesí konštrukcia a človek s tým musí prejsť. Áno. Tak 4 mesiace pred súťažou som mal 180-200 kg maximálku a na súťaži za 4 mesiace som mal mať 240. Takže som si tak rozplánoval tréning, aby 2 týždne pred súťažou som prekonal tých 240 a urobil ešte viac. A? Bolo? Áno, 250 som urobil, niekoľko krokov s tým, aby som si v mozgu zapísal, že odfajkol, že už to išlo viac. Toto. Všetko je v hlave. Toto by som Presne aj ja tak. rada povedala, áno. Presne tak. A vlastne som sa upokojil trošku, že vlastne na súťaži to bezpodmienečne musí ísť. Aj to išlo. Čiže tú hmotnosť si dosiahol, hej? Aj som presiahol a aj som to splnil na súťaži. Super. A čo ti teda šrotuje v tej hlave, keď sa blíži tá súťaž? Som nervózny. Mesiac predtým som ešte v pohode a už tie 2 týždne hovorím, keď som sa uistil, že aspoň trošku, ale ja mám problém, že si neverím. Ja mám problém, že si neverím proste. Ale všetko je to, že človek príde na súťaž a už je dobre. Čiže tam zabúdaš, vypneš a... Tam mozog pracuje úplne inak. Možno to majú chalani inak, niektorí, každý to má inak samozrejme, ale mne to proste ten adrenalín, mne akoby vypne hlava. A proste idem. Čiže siahaš? Na tréningu myslím zranenie, platničky, blbosti, šlachy a na súťaži proste vypnem a idem. Čiže tam ideš na dno svojich síl, svoje limity. Áno. A samozrejme, že mám nejaký koncák, že zase nejdem, že sa tam zničiť. Som spoluživiteľ rodiny, takže na to myslím. Nejdem sa teraz, že klapky a idem, to určite nie, ale proste na súťaži je to ľahké. Vždy je, napríklad som sa rozcvičoval a 100 kg pytel som nedvihol. A na súťaži som odvihol 2-krát a bez problému. Takže tam proste adrenalín, taký to, že útok alebo útek proste a ide to proste bez problému.
Tam to funguje. To funguje. Takže všetko, ale to sa dá použiť aj do bežného života. Proste všetko je v hlave. Všetko je v hlave. Psychika. Krásne povedané. Skutočne, že človek si myslí, že tak toto nezvládnem, túto situáciu. Tak. Ale vo finále, keď už je vystavený k tomu, tak zrejme ozaj sa zapnú nejaké tie zadné ešte kolieska v mozgu a ten človek je nastavený na to, aby zvládol. Čo nás nezabije, to nás posilní. Hej? Takže si tak akož vyšpičkovaný psychicky pred tou súťažou. Áno. Keď už sa to spustí, tak sa uvoľní a už ideš. Máš okolo seba svoju rodinu na súťaži? Berieš ich so sebou, aby ťa podporovali? Pomáha ti to? Nikol, bola si? Boli sme párkrát, hej. Tak ono je to obmedzené troška tým, že máme 3-ročného syna, takže pochopiteľne už teraz chodia aj do škôlky, nemôžeme ísť na každú. Na poslednú by sme možno aj išli, ale tak samozrejme bol chorý, soplíky, klasika, tak sme pozerali tatina aspoň doma na telke, tak naháňal ho prstom po obrazovke, že aha, táto tu je. Ale povedal by som, aj teraz vlastne pred touto súťažou som hovoril, že nie, že vyslovene, ale nechcel som, aby išli. Je aj tak, no. Nechcel si, prečo? Je jednak, že ja by som rozmýšľal, kde sú, čo sú, Ježiš, oni sú tam a dlho to musia byť a potreboval som sa sústrediť proste na to, čo mám. A aj som sa bál, že v prípade nejaké zranenie niečo, nech to nevidia. Dobre, pozerali to v telke. Ježiš, to ma doteraz ani nenapadlo. Ďakujem. Ale naozaj, ako toto bolo také, že som sa bál, hlavne toho Jovku. A nechcel som, aby to videli, že naživo, že keby náhodou niečo, nedaj Bože. Aha, jasne. A nechcel som. Ale niečo sa stane, jednoručka, nejak mi udela, keď mi to videlo. Nechcel som, aby to videli naživo proste. Netreba myslieť na to. A hovorím aj to, že tá súťaž trvala 12 hodín. Hej. Aha. Od rána o 9 sme tam boli, o 10 som išiel domov. To je dosť veľa na psychiku, držať sa. Bolo 5 disciplín, vlastne držať sa tých 12 hodín stále v takom, že... Pohotovostnom režime. No. Človek sa nemôže ísť sa najesť. Jasne. No a toto, že nechcel som, aby tam proste tak dlho boli, aby som aj ja nad nimi rozmýšľal, že to by bolo kde sú, čo sú a náhodou vďaka tomu by sa im možno stalo zranenie, že myslím na nich, že... Samozrejme. Takže ako... Ale napríklad minulý rok som ťahal kamióny na zelenej vode a... Tam boli aj áno, tam sme boli všetci, tam si to mali užil, lebo veď dieťa, kamióny. Áno, jasne. Aha. Takže, Matúš, ty nemáš problém nosiť na rukách manželku. Ja. Aj na jednej, aj s jednou rukou ju zdvihneš. To je úžasné. No tak, to máš teda, keď máš limit, tak máš ešte nejaký cieľ pred sebou. Ale je to úžasné počúvať niečo takéto, keď... ako si to pekne povedal, že nie je to len o tých súťažiach, ale je to o tých limitoch, je to o tých výzvach aj do bežného života sa to dá preniesť a je to niečo, kde to môžeš ako využiť, že je to v hlave. Takže to ti tiež veľa pomohlo vo svojom živote, aj ti to pomáha, že vidíš, že ten organizmus, to telo zvláda situácie. Dobre, čiže keby sme sa... vrátili trošku ešte teda k tomu tvojmu životu a na záver povedali, čo ťa čaká momentálne, aká nejaká výzva, čo sa týka nejaká súťaž, alebo čo máš teraz v hlave, čo by si chcel? Čo mám teraz v hlave, určite nejaké 2-3 týždne, že voľné tréningy, žiadne príprave, nič, proste si ísť. A potom v júni v Česku jedna súťaž, určite, tam sa ešte musím prihlásiť, že som to stihol. A určite, keď sa budú ťahať kamióny tento rok, tak tam dvíhanie logliftu. Čiže máš nejaké tie minimálne ciele. ešte 2-3 súťaže tento rok mám. Tak v pláne, áno. Dobre. Ale hovorím, že no, nič. Čo si chcel povedať? Nič, povedz. Dobre. To je dobré, že máš nejakú motiváciu do života, že máš nejaký ten cieľ, že ťa baví život, to je veľmi kľúčové, to je dôležité. Máš svoju prácu, svoju rodinu, máš manželku, máš syna, máš svoje hobby, pretože to je dôležité, aby každý človek vedel, prečo žije a vážil si ten svoj život a rozdával aj tú silu iným. Čiže všetci tí, ktorí by ťa chceli vidieť niekde, čo dokážeš, alebo tak, môžu ťa aj niekde vidieť. Môžu.
Dokonca už sú aj termíny na ťahanie kamionov, teraz sa nepamätám kedy, ale určite môžeš Čiže taký malý nápis dať, že kedy. Keby chcel niekto vidieť, tak dá si, že strongman, súťaže, alebo sledovať na sociálnych sieťach. Určite není problém ťa nájsť a sledovať, alebo je to skutočne zaujímavé a určite motivujúce. Na Zelenej vode bude ťahanie kamionov tento rok. A býva to každý rok. Posledných niekoľko rokov to tam býva. Takže určite tam sa určite dá v Trenčanských Tepliciach býva súťaž. Tak ti budeme držať peste. Nech hlavne ťa obídu zranenia a nech máš silu zvládať nielen po fyzickej stránke ten život, ale aj po psychickej. Nikol, veľká vďaka, klobúk dole ti poviem úprimne, lebo zvládnuť chlapa, ktorý máva obdobie lepšie, horšie z pohľadu predsúťažných a tak ďalej. Takže veľká vďaka za to, že ste prišli medzi nás. Na záver, chceš niečo, Matúš, povedať ľuďom, čo ťa sledujú z pohľadu tohto tvojho životného štýlu? Proste, vlastne čo už aj bolo povedané, že limity sú iba v hlave. Ale jasné, že je nejaké fyzické obmedzenie, hej. Treba vedieť, že kde má človek aké limity reálne, ale viac menej veľa vecí je iba v hlave. Nikol. Ja plne súhlasím. Čiže budeš ho aj naďalej podporovať v Pravda, tomto, že čo áno. robí. Ja som rada, že je šťastný, lebo vidím, že je vďaka tomu šťastný. Proste je to súčasť mňa. Budeme ďalej fandiť. 15 rokov, Super. viac ako 15 rokov cvičím, takže už to je neoddeliteľná súčasť. Super. Ale rozhodne to není tak, že by som s tým, že žil vyslovene. To určite nie. Hej. No, Nikol má na to svoj názor, ale je to pekné. Dalo by sa to robiť úplne striktne a fakt, že to by nemuselo skončiť dobre. Tak. Máš ten balans medzi rodinou, prácou, športom Presne a tak, hobby. lebo ja zase nechcem dôležité. tomu obetovať, že teraz naozaj všetko a že ani malého poriadne byť, no a len trénovať. A ne, ja takýto nie som. Ja proste žijem ten život, koľko razy, nemám ani že striktne tréningy vtedy. Kľudne mám, že tréning 2 dní voľno, tréning 2 dní voľno, tréning 2 dní voľno. Čiže proste nie je to len o tom, že a trénovať a jesť. Tak. No nie, proste žijem normálny život a popri tom si trénujem. Tak. Čiže na záver by sme mohli povedať, dôležité je počúvať svoje telo. Tak. A podľa toho sa aj správať a robiť veci. Ďakujem vám veľmi pekne, Nikol, Matúš, že ste prišli do nášho štúdia a vám všetkým, ktorí ste nás počúvali alebo pozerali, veľmi pekne vám ďakujeme. Veríme všetci, čo sme tu, že vám to pomohlo vo vašom živote, či už so stómiou, alebo aj tí z vás, čo nás pozeráte a nemáte stómiu, prekonávať limity a skutočne, ako povedal Matúš, všetko je v hlave. Takže ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne, šťastnú cestu domov a vidíme sa niekedy Ďakujeme na budúce. pekne. Pekný deň.